Pioneer touto konzolou úspešne zacelil jednu dieru na trhu. Poďme sa pozrieť na to, akú. Zdravím všetkých, moje meno je Progress firmy Showtechnic Music Market a v dnešnom videu si povieme niečo viacej o novej konzole od Pioneer DJ DDJ FLX 6 určené pre Serato DJ a Rekordbox DJ. Povieme si, prečo práve táto konzola zaplatala dieru na trhu s DJ-skými konzolami, pre koho je táto konzola určená a prečo sa práve Pioneer DJ s touto konzolou rozhodol skúšať nové veci a trošku riskovať. Pokiaľ sa vám páčia podobné videá, ktoré pre vás robíme, tak nezabudnite nám dať like, niečo pekne do komentáru napíšte a dajte odber, aby ste už žiadne naše video nezmeškali. Hneď na začiatku treba povedať, že Pioneer sa snažil napratať do malého tela za pomerne nízku cenu všetky možné profesionálne funkcie, ktoré nájdete aj na modeloch vyššej rady. Pioneer DDJ FLX 6 je plnohodnotná štvorkanálová konzola s dvoma novými veľmi zaujímavými funkciami Jog Cutter a Merge FX. Práve aj kvôli týmto dvom funkciám táto konzola nezapadá do postupnosti Pioneer konzol ako DDJ 200, DDJ 400, DDJ 800 a DDJ 1000 a preto sa rozhodol Pioneer túto konzolu nazvať úplne inak. Aj napriek tomu FLX 6 má veľa spoločných prvkov s kontrolom DDJ 400. FLX 6 je vyhotovená z tvrdého, ale ľahkého plastu, ktorý nájdete aj na DDJ 400 a taktiež veľa tlačidiel a performance padov si FLX 6 požičala práve z DDJ 400. Veľmi príjemnou novinkou sú úplne nové taniere. Veľkosťou sú totožné ako na DDJ 1000 alebo CDJ 3000, ale na bokoch majú úplne inú textúru gridu a mechanika tanierov je úplne iná s veľmi príjemným takým satisfying zvukom. Týmto novým tanierom prišla aj úplne nová funkcia Jog Cutter. Jednoducho povedané, funkcia, ktorá umožňuje robiť skreče aj tým, čo skrečovať nevedia. Pokiaľ máte túto funkciu zapnutú, tak môžete kdekoľvek na platni robiť pohyb, ako by ste skrečovali a software urobí skrečovací efekt od posledného cue pointu, ktorý ste použili v skladbe. Dá sa s tým celkom slušne vyhalúziť. U nových pokusoch Pioneer DJ ešte nekončíme. Zmenu dizajnu a funkcionality sa dočkala aj nová efektová jednotka. Tentokrát už nebudete vidieť ako na klasických Pioneer efektorov napísané konkrétne efekty, ale tie si budete môcť nastaviť sami v Rekordbox DJ softveri a podľa čísel prepínať medzi týmito efektami. Pokiaľ sa vám páčia takéto ukážky a recenzie produktov, nezabudnite nám dať like, koment a zanechajte odber, aby ste už žiadne naše video nezmeškali. Najväčším trhákom a dominantnou funkciou je nový Merge FX. Merge FX je súbor efektov, ktoré najlepšie použijete pri prechodoch zo žánru do úplne iného žánru. Funguje to tak, že stlačíte horné tlačidlo a tým sa efekt aktivuje. Potom následne točíte otočným kolieskom a pridávate tak intenzitu efektu. Po opätovnom stlačením horného tlačidla sa efekt plynulo ukončí a môžete stlačiť play a tak spraviť efektívny prechod do úplne iného žánru. Je to až očarujúce, ako dobre Merge FX funguje. Veľmi hodná funkcia pre DJ-ov na svadby alebo stužkové, ktorí potrebujú častokrát robiť prechody zo žánru do úplne iného žánru. Pioneer ponúka hojné množstvo týchto funkcií, ktoré fungujú aj na Rekordbox DJ, ale aj na Serato DJ. Teraz sa pýtate, ktorú dieru vlastne zacelila táto konzola. Na trhu je aktuálne veľmi málo DJ-ských kontrolov, ktoré sú v kategórii do 600 € a fungujú s viacerými DJ-skými softvermi. Konkrétne FLX 6 funguje, ako bolo už spomínané, z Rekordbox DJ a Serato DJ. Pioneer DJ neváhal ani sekundu a práve touto konzolou DDJ FLX 6 zacelil túto dieru kontrolerov do 600 €. Pre koho je práve táto konzola určená? Táto konzola je veľmi vhodná pre začiatočníkov, ktorí majú väčší budget a chcú si namiesto DDJ 400 kúpiť práve FLX 6, alebo je to práve pre tých užívateľov, ktorí už DDJ 400 majú a chcú upgradeovať na niečo väčšie. Kde si ale my myslíme, že sa najviac uplatní táto konzola sú práve stužkové svadby a rôzne iné súkromné eventy, kde vďaka novej funkcii Merge FX dokážete robiť prechody z jedného žánru do úplne iného žánru. Ďakujeme, že ste si pozreli naše ďalšie video, tentokrát na konzolu Pioneer DDJ FLX 6. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, napísať nám niečo pekné do komentáru a nezabudnite nechať odber, aby ste už naše ďalšie video nezmeškali. My sa vidíme a počujeme na budúce, majte sa, čaute.